Takže čaute, dneska budem robiť Toka Boka bohatá rodinka part 2. Veľmi sa ospravedlňujem. Niektoré veci vidíte, že už tam chýbajú a zmenil som si postavičky. Lebo neviem z nejakého dôvodu sa mi to vymazalo, neviem. Ale no, tak. Napríklad vidíte, že napríklad tu niečo ešte chýba, alebo tak, neviem. No tak, spravíme part 2. Nebudem pokračovať v tej škole, ako sme boli na tých záchodkách. Budem už pokračovať doma, ako sa idú obliec a Osko im dačo ukáže. Takže tak, môžeme začať. Čo si dačo oblečem? Dačo voľné, sveter nie. Tak, no, toto nemôže nikto vidieť. Neviem, nejaké šaty, alebo čo. Toto nie. Toto tu je pekné. Áno, toto si dám. Tak, no. Tak. A teraz idem ja. Neviem, čo si oblečiem. Niečo pekné a niečo voľné. Napríklad toto. Tak pozriem sa, koľko je hodín. Dobre. Je 15:06. No. A môžeme ísť. A vy sa oblečiete, nebuďte ako spomalený film. Veď dobre, no, sestlická jedna. Ty ešte stále šišlaš? No a čo? Zavidíš mi? No, ale aj tak. Ja si umývam zuby čistejšie ako ty, tak potom nerozprávaj. Áno, nechaj moju sestričku tak. Však a ja som tvoja sestra. Ale ne taká ako moja malá sestrička, to je chodpec. Joj. Oni sú fej smiešní. Tak, no. Tak, ja neviem, čo si oblečem, bacek. Ani ja. Tak, poslem sa. No. Ja si dám toto. A ja si dám toto. Taký obyčajný satický. No. Tak. No. Ideme sa pozrieť, čo nám Ocko kúpil. Tak, sme prišli. No tak, tatík, čo si nám to chcel ukázať? No, pozerajte. Čo? Iba papier? Obyčajný? To si nám akože chcel ukázať? Nie. Ja myslím toto tu. Pozri si. Čo? My sa presťahujeme do nového bytu? No áno. A tento bude prenajímaný niekým. Takže si tu všetko necháme, iba si zabavíme svoje veci, no oblečenie, svoje psy a to je všetko. A naše telefóny a to. Takže bude to zajtra. Tatík, ja sa teším. Poďme a jaký dom to bude? Áno, jaký dom? Áno, jaký dom? No, to uvidíte predsa. Však to bude prekvapko, nie? Však prekvapko jak prekvapko. OK. Tak toto máš. No. A akože máme si teraz zabať všetky veci? Áno. A potom vyletíme takde na letadlo? Áno.
Tak, zabalte si veci a počkáme na zajtra. Noc. Druhý deň. Zaspali sme. Detičky, oblekajte sa. My už sme dávno oblečení, mami. Áno, mami, my sme už dávno oblečení. Fú, ešte dobre. No, tak rýchlo, už ste aj zbalení, všetko. Áno, a máme aj plnú hračku, plný kufor hraček, aj oblečení našich. Tak, no. Ani sa to skoro nedá zatvoriť. No, ja vám to podržím. Tak, my sme už zbalení, iba sa treba obliecť do čumy. Tak, no. Dobre. No tak ja si dám toto. Tiež budeme vystajlovaní. No, beriem si toto, mám všetko máme. Ty si bereš toto. Joj, tašku. Tak. Detičky tašku nemajú, lebo oni chodia do školky. Tak, no tak, ideme. Na letisku. Tak, stihli sme to. Áno, Tak, stihli sme to. Tak, deti, vy si dáte s nami, toto sa bude držať. Tak, vy si dáte detičky s nami. Dobre. Tak, ja sama. Tak. Ten papier. No. No. Tak. A vy budete detičky sedieť tu. A detičky, ja vám dám toto tak. No. Tak. A ja vám dám spolu. Vy budete mať spolu s nami. Tak, aby sme nezabudli. Pre tie kufory prísť. No, kufry. Tak, my si sedneme tu a vy, detičky, môžete si sadnúť sem. Držte túto fotku, lebo to je naša fotka, kde sme sa zasnúbili. Chcete si niečo kúpiť? Mama, ja by som si chcel džusík. A ja donuty. Takže dobre. Tak, čo im zoberiem? Toto, nie. Toto, donut a džus. Myslím, že toto je džus. No, tak. No. Tak a tak. Tak. A ešte tu máme čipsy, mama. No, dobre, pite. Ďalšia zastávka. Lietadlo vystupuje do vzduchu. Už letíme. Áno, letíme, ale musí byť troška tiššie. Áno, maminka má pravdu. Áno. Tak, letíme. Akože oni lietajú, lebo neviem, či sa dá lietať, alebo asi. Možno neviem, no to nevadí. No, tak lietame. Pozeraj, oni zaspali. Áno, mami. Oni sú takí zlatónky. No. Tak, necháme ich spať. Zatiaľ si troška oddychneme a počkáme na let.
Smer zahraničie. No, tak. Však. No. V dome. Tak. Už sme dnu. Tak. Tak, rozbalte si veci a ideme sa pozrieť na prehliadku. Wow, všetko je tu pekné. OMG, musím ísť dopiť dusík. No už nechcem tam. No, tak, ideme my, deti, ideme sa pozrieť do izbu. Tak. Sa mi otvoril kufor. Tak, tu možno bude naša izba, uvidíme. Nie, toto nie je naša izba, toto je detská izba. A je to veľmi pekná. Tak. Choďte vy tam, vy máte tam izbu. Ideme sa pozrieť. Iba nám ocko zobral veci, takže musíme ísť pre ocka. Tak, no, už tu máme kufre. Wow, ja spínkam tu. A ja tu. Taká pekná kacická. Wow, také wow. No, rozbalíme si veci. A máme 2 skrine už. No, tak, toto sú hráčky, toto je nič. Polovička je tvoja a polovička bola moja. Toto je naša spoločná voňavka, takže toto bude u teba. Také samé hračky, neviem. Tak. Toto je tvoje. Moje. Tak. Hop, a hračky si dáme tu, keď ich nemáme kde dať. Tak. No, tak to je bomba. Miesto na rozkladanie hračiek. A autička mi tu nedávaj. No. Iba také veci a toto nie je moje. No. Tak. Ja idem si tu. Toto je moja izba. Ja si to spravím tak, že tam budem mať tak. No. A hračky, jednu to tu a jednu si dám tu tak, na postielku. Ja si budem spať. No. Kufor. Prepačte, musím to spraviť. Tak, no. No, a teraz ideme sa pozrieť na izbu našich totých. Jaká pekná kuchyňa. Ejaj, pekné všetko. Jebože. Také pekná kuchyňa, taká biela. A kúpeľňu máme jakú? OMG. Wow. Tak. Ideme sa pozrieť. Nechoďte nám. Tak, ideme sa pozrieť na našu izbu. Koho je tento rúbsak? Tvoj? Neviem prečo. A moje kde? To je fakt. No, to je. No, tak.
určite nebude moje, toto bude moje. A toto bude moje, oh my god, taký krajší pokoj som nikdy nezažil, ale mohli by sme to mať rozdielne, ale nevadí. Hejže, jasné, však komu to by malo vadiť. Tak, ja už si tam rozložím samé veci. Tak. Počkajte, ešte tu máme úborák. Tak, buf. No a teraz idem ja. Ja toho mám dosť veľa. Ale akože fakt. Tak, no. Tu si dám mobil, moje veci. Môže sa trocha otočiť aj ísť do výťahu. Dobre. Tak, ešte sa zatvorím. Tak, toto potrebujem, toto. Telefón. No. Tak. Dedikovaný. No, tak. Môžem? Áno, už môžeš. Tak, ja si idem sadnúť zatiaľ tu, neviem. Tak ďakujem, že sa vám toto video páčilo a dúfam, že dokážem dostať toľkých odberateľov, koľko si prosím. Keď tu bude 500 odberateľov, odhalím svoju tvár, alebo ukážem, ako robím Toka Boka série, ako to vystrihávam, ako to robím. No takže, happy balls, čaute!